dev a môžete si stiahnuť developerský build, developerskú verziu, respektíve tá, ktorá sa momentálne developuje. A rozdiel je ten, že samozrejme budete mať ako prvý tie najnovšie vylepšenia a tak ďalej. S tým, že je tam šanca, že to bude menej stabilné, ale myslím, že by to malo byť absolútne v pohode. Nikde som nevidel, že by sa niekto sťažoval, že to nefunguje. Je to updateované, keď si pozriete tieto časy, tak každý týždeň, niekedy zo dňa na deň, takže dosť možno vás bude často otravovať okno, že stiahnete si nový build, lebo už vyšiel nový. Tak je to na vás, či chcete túto developersku, tento dev build, alebo ten finálny stabilný build. Takže stiahnete, nainštalujete a ideme na to. Ja už som šikovnejší ako vy. A keď pustíte Sublime Text, vyzerá to takto. Prvá vec, čo si môžete všimnúť ten rozdiel proti tomu, čo som to mal pustené v minulom videu, je, že tu není sidebar, takže môžeme ísť na to View, Sidebar, Show Open Files a boom, je tam ten sidebar. Ak to nebolo jasné z toho článku, tak Ctrl alebo Command Shift P vyhodí tento mega, túto úžasnú skvelosť, kde môžete ovládať absolútne všetko, čo je v týchto všetkých menu, bez toho, že by ste do nich museli liesť. Čiže nemusíte chytať myš, nemusíte sa sem nejak toto, proste všetko sa dá cez toto. Čiže môžem dať Ctrl Shift P, napísať sidebar a nájdem, hej, toggle open files a už je to preč. Čiže môžem takto, aj to rýchlejšie. Prvá vec, čo nainštalujeme, je tento Sublime Package Control. Ak nainštalujeme toto, budeme môcť ostatné package inštalovať priamo cez Sublime, takže to sa celku oplatí. Inštalácia tohto package je taká trošku divná a netradičná, ale potom to už všetko v pohodičke. Čiže stačí toto skopčiť a vyzerá to divne, ale nebojte sa toho. Normálne to iba skopčite. Teraz vlieste do tej pythonáckej konzoly, čiže Ctrl a čo to je? Tilda, alebo bodkočiarka, alebo čo? Vyhodí to konzolu, sem to stačí iba pastenúť, Enter a chvíľku si počkáme a malo by to byť v pohode. Hej, už mi to napísalo, že prosím, reštartujte Sublime, takže idem ho reštartovať. Dobre, Sublime je reštartovaný a teraz keď dám Ctrl-Shift-P a napíšem package a už tu mám package control, hej. Tieto veci mám k ním prístup a môžem inštalovať nové package. A najjednoduchší spôsob, ako sa k tomu dostať, je dať Ctrl-Shift-P a install. A rovno mi to hodí ten package control install package. Enter a tuto je zoznam všetkých možných packageov, ktoré si môžete posťahovať. Zrejme tam nebudú absolútne všetky, ktoré existujú, ale to si môžete cez Google nájdete aj ďalšie. Každopádne ich tu viac ako dosť, si myslím. Takže ja si nainštalujem alignment a to je celé. Tuto dole v statusbare mi napísalo, že package bol nainštalovaný a je to v pohodičke. Teraz si hodím do Sublime nejaký project, nejaký adresár, aby sme mali aj nejak možnosť pracovať s kódom. Čiže ja som si sem iba drag and dropol, nauč sa písať, aby sme videli. Aby sme tu mali nejaký ten kód a môžeme niečo robiť. A poďme sa ale predtým pozrieť na tie nastavenia. K nastaveniam Sublime, ako som hovoril, nemáme žiadne GUI. Všetko sa robí cez JSON súbory, v ktorých sú uložené všetky nastavenia. A keď pôjdem do preferences, tuto sú tie rôzne settings, ktoré môžem editovať. A vidíme, že každý má takú dvojicu súborov. Jedni sú global settings, teda respektíve jedni sú default a druhé sú user. Ak si otvorím global settings default, čo mimochodom samozrejme môžem spraviť aj cez ten Ctrl Shift P, global settings, hej, a už to mám otvorené, tak vidím, Toto sú základné nastavenia, ktoré má ten Sublime. A teoreticky by som mohol prepísať tieto veci takto a uložiť to. A už sú zmeny zaznamenané. Ale nemusí to byť vždy ten najlepší nápad. Lepší spôsob, ako to spraviť, je otvoriť si ten user file. A veci, ktoré chcem zmeniť, si jednoducho skopčím z týchto global settings a prehodím si ich sem. Tento user file overriduje, čiže prebije tie nastavenia, ktoré sú v tomto default. Čiže napríklad, keby som hot exit mať false, tak si takto skopčím, hodím to sem a prepíšem to na false. Tu je dôležité, keď mám pod sebou viacej veci a všetky sú oddelené čiarkou, ako v normálnom JSONe,
Dôležité je, že tento posledný nemôže mať čiarku. Keď to uložím, tak mi to hodí nejakú chybu, hej. A keď to vymažem, tak je to v pohode. Čiže posledný nemá mať čiarku, ostatné musia mať čiarku. To vlastne ani nechcem, takže nechám to zatiaľ tak. Z tohto ani neviem, čo by som vlastne... Hot exit chcem, remember open fast chcem, scroll speed chcem, highlight modified tabs, neviem, zatiaľ nechám tak. Prípadne v tom článku na brm.sk si budete môcť stiahnuť alebo nejak skopčiť tie moje nastavenia, ak ich budete chcieť použiť presne, tak si ich tam môžete nájsť. Neviem, asi ich nebudem úplne presne všetko nastavovať v tomto videu, tak ako to mám ja. Bude to v článku. Čiže niektoré nastavenia pre celú aplikáciu sú v tomto global, a niektoré sú v tom týchto file settings. Čiže file settings default. Tu máme tu napríklad schému farebnú. Tu máme ten font face, font size. To môžeme spraviť. File settings user. A ja si skopčím font face, font size. A ideme na to. Ja používam na mojom... Na Windowse používam konzolas font. Čo je taká takmer obdoba, myslím, že Monaco sa volá ten font, ktorý je populárny na Macoch. A používam veľkosť 11. Je to také trošku väčšie písmo pre moje staré oči. A zároveň ho nemusím meniť, keď robím videá, pretože je celku dosť veľké na to, aby to bolo vidieť aj vo videu. Dobre, to je jedna vec a môžeme ísť na to, čo tu ešte máme. Line numbers. Line numbers ja mám na false. Z toho dôvodu, že to vyzerá krajšie, je to trošku čistejšie. A keď... Toto je to okno, ktoré občas vyskakuje, keď máte nezaregistrovaný Sublime. Ak vám to nevadí, stačí ho vždy zavrieť a môžete pokračovať ďalej. Všetko inak funguje úplne v pohode stále. Ak si ho kúpite za tých $60, tak už to nikdy neuvidíte, to okno. Line numbers false. Pretože, ako vieme, keď v Sublime chcem ísť, jednak ich píšu v tomto status bare a jednak keď chcem, môžem použiť riadok kedykoľvek, hej. Takže... Až tak mi nechýbajú, je to troška čistejšie bez nich, takže to máme vypnuté. Margin, fold buttons, toto všetko môžete pozrieť. Určite si to budete chcieť nejak všetko pomeniť. Toto napríklad highlight line. Highlight line znamená, že ten celý riadok, na ktorom je momentálny kurzor, bude vysvietený. A to sa mne celkom pozdáva, takže ja si dám highlight line na true. A už svieti celý riadok. Yeah, toto je veľmi, veľmi zaujímavé, čo práve teraz robím, že? Autocomplete je tiež dobré prehodiť si sem, lebo dosť možno ho budete chcieť zmeniť na false, aby vám to nevyskakovalo to doplňanie, ako zrovna nechcete. Doplňanie kódu, aby ste si ho potom cez control medzerník, aby ste si vyvolali ten zoznam funkcií na doplnenie, aby vám to nevyskakovalo hneď. Ja neviem, viem, že tu niekde bol taký close button niekde, alebo že by to bolo v tých global. Aha, show tab close buttons. Ok, ja si otvorím ešte ten global pre tie moje user nastavenia. A toto je napríklad jedna vec, ktorú ja mám nastavenú v mojich globálnych nastaveniach, že nechcem tento krížik na týchto taboch. Je to blbosť, ale tak bam, a už tam nie je. Pretože viem, že napríklad stredným kolečkom ho môžem kedykoľvek zavrieť. Každopádne, ok, takto sa nastavujú všetky tieto veci. Dobré je zapamätať si, že budeme editovať user files, ktoré prepíšu tieto default files. A to z toho dôvodu, že keď napríklad updatenete na novú verziu Sublime, aby sa nestalo, že sa prepíšu tieto defaultné nastavenia a tým sa vám pokazí všetko vaše nastavenie. Tieto user files vždy majú vytvárané tieto súbory. Teraz videli sme, že ja som stiahol už ten alignment package a ten je dobrý na to, aby som si mohol všetky tieto dvojbodky zarovnať do jedného riadku. Na čo je dosť možné pri tomto plugine je, že nebude defaultne mať nastavenú klávesovú skrátku. No, čiže môžem ísť do Preferences, alebo to celé môžem robiť cez ten Ctrl-Shift-P, Package Settings, nájdem si tu môj Alignment a tu mám rôzne nastavenia a jedno z nich je Key Bindings a vidím, že nastavený defaultne je na Ctrl-Alt-A. Toto by som znova mohol zmeniť a znova dobrý nápad je, tak ako aj predtým, zmeniť to v týchto keybindings user, hej? Ale tak skúsime, či funguje Ctrl-Alt-A. Teoreticky, keď si označím toto,
a stlačím Ctrl Alt A, by sa mohlo niečo stať, ale nič sa nestalo. Prečo? Skúsime reštartnúť Sublime a uvidíme. Hop, a už to ide. Takže keď náhodou, vo väčšine prípadov, keď všetko by sa malo deť automaticky, vo väčšine prípadov, keď stiahnete nejaký package, už by mal fungovať. Niekedy, keď nefunguje, treba skúsiť vypnúť Sublime, zapnúť. Klasika, však počítače vieme. Čiže teraz, čo som spravil, iba som označil túto moju škaredo upravenú pasáž. Ctrl, Alt, A, BM, vyrovnané. OK, čo ešte? Poďme na to, poďme si nainštalovať ešte nejaké ďalšie veci. Install package, ktorý je dobrý? Tento je dobrý. Buffer scroll, zapamätá si a restore scroll a kurzor pozíciu pri každý z tých tabov, ktoré máte otvorené. Čiže keď zavriete Sublime, otvoríte ho, bude naozaj presne v takom stave, ako ste ho vypli, takže to si môžeme nainštalovať. Installing package. Ak máte rýchlejší internet, tento message príde skôr. Dobre, to nemusím ukazovať, to je myslím, že jasné. Install package, ktorý tam ešte ja mám. Instdets value, to je celku srandovná vecička. Čiže inštalujem instdets value. Pozriem sa, či ho máme tu niekde. Package settings in instdets value. A dobre, super, myslím, že je... Command na PCčku a teda Control na PCčku a Command na Macu, tuším. Čiže čo robí tento instdets value? Čiže napríklad, keď mám nejaký tento, nejaké čísla, tak podľa tohto tu, keď držím Alt a stlačam hore a dole, vidíme, že sa mi zvyšuje, znižuje. Keď držím Control Alt, aha, tu sa mi to bije s niečím, takže by som si to musel nastaviť nejak lepšie. S tým by ste sa už potom pohrali. Ide o to, že to môžete listovať medzi... môžete zvyšovať, zmenšovať. Myslím, že to funguje aj na hexadecimálne čísla a tak ďalej. To niekedy v celku šikovná vec. Prefixer. Install package. Prefixer. Prefixer je tá vec. A to otvoríme si nejaký súbor. Strelo P. Vo views si otvorím napríklad template. By tam mal byť nejaký. Dobre, template. Takže otvoril som si template. Čo chcem ukazovať? Aha, prefixer. Čiže... vytvorím si nejaký style, zobrem si ID container a hodím mu ten border radius 5 pixelov, hej. Čo však viem, pri týchto CSS3 záležitostiach potrebujem tie prefixy pre ostatné browsery. Čiže pozriem sa na to, akúkoľvek sa skratku mi hodí tento prefixer. Key bindings default, Ctrl Alt X. Toto si asi zavriem, aby ma to stále nemililo. Dobre, tento template, nič nerobím, iba som nastavený na ten v tomto selektore, ktorý chcem ovplyvniť. A teraz dám Ctrl, Alt, X a bam, pridalo sa mi to. Keď mám viacej vecí, border radius, čo ešte existuje, ja neviem, box shadow, 5 pixelov, 0, 3, 3, OK. Ctrl, Alt, X. A vidíme, že mi to vytvorilo pre každý z nich, hej? Pre border radius, pre box shadow. Čiže je to také troška riešenie tohto symptómu, že musíme stále pridávať WebKit a MOZ a O. Myslím, že je to dostatočne inteligentné na to, aby to vedelo pridávať všetky. Napríklad momentálne v tomto box shadow Opera ho podporuje. Nepotrebuje tam mať O predponu, ale keby ju potreboval, tak by ju tam pridalo. Prefixer je mimochodom obyčajná normálna stránka a toto sa napája na API tej stránky a vráti nám to, čo by nám vrátila stránka normálne. Dobre, takže prefixer je celku šikovná vec. Veľmi využívaný package je Sublime Code Intel. To je také vylepšenie jednak toho autokomplitu pri rôznych funkciách a metódach a tak ďalej. A zároveň nám to poskytuje kadejaké iné veci, nejakú code intelligence. Keď kliknem, môžeme sa dostať napríklad z nejakej, keď používam nejakú metódu, môžeme podržať Alt a kliknúť na ňu, ono nám to vráti, ono nám to preskúma celý náš projekt a vráti nám to, že kde je tá metóda zadefinovaná a takéto kadejaké strandy. Sublime Code Intel, celku šikovné. Nejak dlho sa mi to inštaluje. Rapadipidu. No, kde by som to ukázal? Ja neviem, napríklad Ctrl P, Models, Side Model. Reštartnem pre istotu. OK, takže ja som reštartoval Sublime. A teraz
Ak podržím Alt a kliknem napríklad na túto metódu, alebo túto funkciu na jej volanie, tak malo by sa stať, kód Intel by si mal vybudovať indexy a tak ďalej a nejakým spôsobom prísť na to, prebehnúť celý ten kód a prísť na to, kde je táto metóda alebo funkcia zadeklarovaná, zadefinovaná a tak ďalej. Prípadne to isté má fungovať s premennými a tak podobne. Tuto mi to píše, že info processing PHP please wait, ale to please wait by malo trvať maximálne, prvýkrát by to malo trvať maximálne nejakých 10 sekúnd alebo tak, a potom by to už malo byť svižné, ale ako si to nechce fungovať, takže ja neviem. Pamätáte sa, keď som spomínal, že možno, že nemalo by to blbnúť, keď stiahnem developerskú verziu? A možno to blbne s Code Intelom. Každopádne, vy možno budete mať viacej šťastia, ja to ukážem na mojom druhom Sublime texte, ktorý mám nainštalovaný, ktorý používam. Čiže mám tu túto metódu, alebo funkciu, alebo čo to je jedno. Show 404, podržím Alt, kliknem na ňu, bam. A našlo mi to v tejto Common PHP, v tomto súbore, tu je. A tak, kliknem Alt na data, a ono mi tu vysvetí tento riadok, lebo tu mám data. Čiže na toto je jedna z vecí, na ktorú sa dá použiť Sublime Code Intel, ak zrovna funguje. Ale nainštalujte si ho. Dobre, ďalšia vec, čo tu máme, čo tu ja ešte mám. Install, linter, Sublime linter je v celku fajn vec. Pre JavaScripty a tak vôbec. Linter je to, čo vám ukazuje, napríklad keď píšete kód, ono vám to ukazuje, že hej, tento riadok je zle, alebo niekde dáte napríklad v JavaScripte, porovnávate s dvomi rovná sa, dve premenné, a linter vám povie, že hej, OK, dajme tomu, ale tri rovná sa by boli lepšie. Čiže na takéto niečo je linter. Linter sa tiež dá kadejako nastaviť. V článku budú moje nastavenia, takže znova si to môžete pozrieť tam. Tuto vidíme, že mám takú temnú, čiernu, takmer čiernu tému. A tento sidebar je bledý a celé je to také divné. A viem, že v tom mojom druhom subléme je takýto temný, pekný. A čo s tým? Ako na to? Ako na to? Nainštalujeme si ďalší package. A tentokrát to bude soda. Theme soda. Klik. Inštalujem package. Otvorím si global settings. Otvorím si global settings aj pre usera. A skopčím si tento, myslím, že úplne prvý riadok. Theme. Dobre, ja nechcem default Sublime Theme. Ja chcem použiť to, čo som si teraz nainštaloval. To je soda. Akurát, že soda prichádza v dvoch verziách. Jedna je soda light. A vidíme, že teraz sa troška zmenilo. Toto myslím, že jemne blbne. Znova by to bolo treba reštartovať. Ako za chvíľku ukážem. Každopádne, pozrite sa na sidebar napríklad. Takto vyzerá bežne. A takto vyzerá s tou soda light theme. Je to zrejme k tomu, aby to viacej upravilo k výzoru nejakých Macov a tak vôbec. A soda dark je to isté, ale temné, hej? Tak. A takto vyzerá soda dark, čiže už je to o niečo lepšie. Už sa to viacej hodí. Dobre, inštalujeme ďalej. Zencoding. Myslím, že viete, čo je Zencoding. A keby nie, tak ste to videli v minulom videu. Utvorím si znova Views Template. A môžeme si vytvoriť nejaký bez ID-čkom bajcia, a ono mi to vytvorí toto. A teraz môžem znova použiť to moje Ctrl, Alt, Enter a môžem písať, že chcem mať, ja neviem, nejaké spany. Ja chcem, aby tie spany boli, mali class tits, a aby ich boli 4, hej? A takto môžem pomocou Zencodingu rýchlo kódiť. HTML, čiže Zencoding, Word Highlight. To je ďalšia vec, ktorú nainštalujem. Install Word Highlight. Toto je vec, ktorá sa mi strašne páčila na Notepad++, že výskyty, keď dvakrát kliknem napríklad na data, ono mi to ukáže každé jedno data, ktoré mám na stránke. Ja to používam, keď chcem zistiť, či som bola čo dobre speloval. A potom, keby chcem, ja neviem, keby pracujem často s jQuery, tak si môžem nainštalovať jQuery snippety.
A môžem si nainštalovať ešte, neviem, toto nebudem robiť, ale WordPress napríklad, WordPress package, to asi je celku dosť užitočná vec, keď pracujete s WordPressom. A tak, môžete si popozerať, čo všetko tam existuje, čo všetko by sa vám zišlo. Mimochodom, téma, ktorú používam ja do Sublime Textu, sa volá Dark Tango momentálne. Dark Tango. Takže to si pozrite niekde na internetoch, alebo určite v tom článku to bude niekde. Ja neviem, celku šikovný package, ktorý nebudem teraz ukazovať, je ešte tento Netuts plus Fetch. A to funguje napríklad tak, že potom, že si vytvoríte taký nový JSON súbor, kde nastavíte, napríklad napíšete tam, že CodeIgniter, dvojbodka, a napíšete cestu k download adrese CodeIgniteru. A potom spravíte Ctrl-Shift-P, Fetch CodeIgniter, sem si hodíte nejaký prázdny adresár, napíšete Fetch CodeIgniter, Enter, boom, a ono vám to stiahne kompletne, stiahne a rozbalí do tohto prázdneho adresáru novú verziu CodeIgniteru, z ktorého potom môžete rovno pracovať. A môžete si tam nahádzať čokoľvek chcete, môžete si tam dať jQuery a normalize CSS, HTML5 boilerplate, čo len chcete si môžete, a potom to môžete takto fetchnúť a ono vám to hodí ten súbor do kódu. Tiež celku šikovná vec, takže prebehnite si celý tento install packages a čo sa vám bude hodiť, si nahodite. Dobre. Keď chcete nejaký package si nahodíte a vyskúšate a zistíte, že vám nefunguje, alebo ho na chvíľku chcete vypnúť, tak môžete dať disable package. A tuto sú všetky, ktoré tam momentálne sú, a nájdete si ten, ktorý sa vám nehodí a vypnete ho. Napríklad nechcem pracovať s latexom, bam, a už je vypnutý. Ctrl-Shift-P package. Keď chcete odstrániť package z package kontrolu, toto sú tie, ktoré som práve teraz nainštaloval, tak jednoducho ich vyhodíte von. Čiže všetko cez tento package control môžete spravovať takto. Čiže cez package control si nainštalujete nové package, potom si môžete cez preferences, tuto v package settings si pozriete, čo máte nainštalované. Každý z nich určite bude mať nejaké nastavenia a nejaké tie key bindings minimálne. A znova sú to také isté série dvoch súborov, default a user, kde si do usera nahodíte tie vaše vlastné skrátky. Podľa toho si to môžete ponastavovať rovnako. V preferences tuto sú key bindings defaultné a useroidné. A tu si môžete, znova je to obyčajný JSON súbor, v ktorom si môžete prakticky čokoľvek ponastavať, ako len chcete. Čiže znova otvoríte si tento súbor, otvoríte si ten druhý súbor s tým user key bindings a prepíšete si to, čo chcete. Ja zrejme aj to dám na stránku na brm.sk, aby ste si mohli pozrieť moje key bindings. To je adresár, kde mám nainštalovaný Sublime Text, tento, ktorý som teraz sťahoval, tento dev build. A keď si otvorím data a mám tu packages a napríklad a do neho sem napríklad si môžete nahádzať vaše nové témy, ktoré stiahnete. Často to budú napríklad tie textmeťácké témy. Ja sem nejaké hodím a hodím sem tieto Dark Tango, Tomorrow Night 80s, Wombat. Dobre, a teraz môžem ísť do preferences, color scheme, a mám tu adresár user a vyberiem si to moje Dark Tango alebo Wombat. Teraz keď si otvorím tento file settings default, vidím, že tu mám túto color schému, ktorá je defaultná, je monokaj, a teraz keď si otvorím file settings user, tak vidím, že tu sa mi pridala nová color scheme Wombat, ktorú som práve teraz zapol, čiže ja to môžem prepísať aj túto a cítiť sa ako ťažký frajer. Toto si môžem znova zarovnať, aby to bolo pekné, krásne, nádherné. Čiže do data packages user si nainštalujete nové témy. OK, ešte som sa chcel pozrieť na snippety a makra. Ukázať, ako to robiť a editovať a tak ďalej, ale celkom začínam mať dojem, že toto video je absolútne zbytočné, a to je jedna vec, druhá vec, že som lenivý. Tak jednoducho iba ukážem, aha. Sublime Text Info je stránka, kde si môžete nájsť, je to taká neoficiálna dokumentácia, a tu si môžete pozrieť makra, ako sa nahrávajú, ako sa ukladajú, ako sa spúšťajú, čiže ak máte nejaké sety komandov, ktoré opakujete stále dokola, tak si ich môžete nahrať, vložiť ako makro. Snippety, ktoré to tu pozná, tento Sublime.
Tu máte napísané, ako majú byť označené, ako majú byť vytvorené. Dokonca, keď pôjdete do Tools New Snippet, tak vám to vytvorí taký skeleton, do ktorého môžete iba doplniť, čo to má robiť, ako sa to má správať. Čiže pozrite si túto dokumentáciu. Myslím, že to bude oveľa lepšie spracované ako toto moje dnešné video. Môžete si prečítať všetko, čo a ako funguje, ako sa s tým máte správať, ako to má pracovať. Dobre, v tom článku, ako som už x krát hovoril, nájdete moje nastavenia a nejaké... Nájdete tam list tých pluginov, ktoré som inštaloval v tomto videu, respektíve packageov. A môžete sa s tým vyhrať. Budú tam ešte odkazy na túto dokumentáciu, budú tam odkazy na text metové témy a na Sublime Text cheat sheet a na ďalšie zdroje, kde si môžete pozrieť ďalšie informácie a tipy a triky a ja neviem, ďalšie nápady na package, ktoré by ste si mali stiahnuť. A tak vôbec, že ten článok by mal byť celkom nabitý informáciami a linkami, aby ste mohli vyťažiť zo Sublime Textu čo najviac. A aby ste mali čo možno najpríjemnejšie možné kódenie, aké sa len dá, vďaka Sublime Textu. OK, neviem, kto z vás to vydržal do konca, ale potlapkajte sa po pleci, ste hrdinovia. OK, brm.